Netradičný ekologický dom pri vode. My chceme aj toto stavbu ukázať mladým ľuďom, že nemusia mať len domy s katalógom, nemusia mať len objekty, ktoré existujú. A veľa nápadov pre šikovné ruky. Snažím sa, aby všetko, čo na to použijem, samozrejme okrem strojčeka, bolo proste staré, nejaké dobové. Na chalupe v nedeľu o 16:50 na Jojke.